Prijemni dobri deň a vítajte v relácii S vami a pre vás. Pomaly sa blíži ku koncu aj tento, ako sa hovorí, najdlhší mesiac v roku. Polovička januára je teda už za nami. Po sviatkoch sme sa vrátili každodenným záväzkom. Aj žiaci sú opäť v školských laviciach. Vzdelávanie bude jednou z tém dnešnej relácie, ktorej hostky budú dve pazovské spisovateľky pre deti, odmenené na vlanejšej súťaži časopisu Zornička. Kúkneme aj na pazovské polia a nevystane ani náboženská časť. Od začiatku roka zima vyserila zuby. Zimné radovánky užili si určite deti, kým starším priniesli aj starosti. Starosti majú aj poľnohospodársky výrobcovia. Odborníci hovoria, že pre zlé povečernostné podmienky situácia na poliach bude na jar príliš neprajná. My sme sa v týchto dňoch boli pozrieť na pšenicu. Prakticky je už toto druhý týždeň, ako sú polia pod snehom a práve preto sme aj zavítali do staropazovského chotára, čiže do pazovských polí, aby sme sa porozprávali s agronómkou Markou Hricovou o tom, v akom stave je pšenica a ostatné siatiny, čo predvídajú vlastne odborníci, keď ide o v akej sú vlastne situácii siatiny. Siatiny na pazovskom napredku vyzerajú solidne, ďakujúc tomu, že sú zasiaté v optimálnej liehote. Konkrétne zimu aj tieto nízke teploty dočkali rozvitie vo fáze plného bokorenia. Samým tým to je predispozícia za dobre prezimovanie. Konkrétne repka olejnatá, ja taktiež vravím, bola som oduševnená, ako sa rozvila tam voľade v oktobri mesiaci. Znamená školský príklad, ako repka olejnatá má zniť do zimského periodu. A to je výška takých 25 cm, 6 do 8 listov vyvinutých. Naozaj pekné obilniny. Medzitým repka olejnatá je bylina, ktorá je citlivejšia na nízke temperatúry, podnáša takých na holom mráze minus 12 stupňov, ďakujúc tomu, že jej ten bod bokorenia sa nachádza na nivou zemi alebo ponad neho, aj samým tým, ak sú holé mrazy, ak je nie pokrytá snehovou prikryvkou, ona chce vymrznúť trochu dlhšie. A my sme mali na tejto časti chotára taký holý mraz, takých 2 dní, tak minus 15 stupňov. Medzitým tieto obilniny mali času, aby sa prekálili, ako my vravíme agronomi, ďakujúc tomu, že tie temperatúry pomaly klesali z 0 na minus 7, minus 8 do tých minus 15, tak máme nádej, že to predsa bude v poriadku do konca tejto samej zimy. Tento sneh, normálne, že veľmi vyhovuje všetkému tomu. Vravím, škoda je, že možno deň, dva neprišiel drohšie, ale máme nádej, že to predsa bude v poriadku. Pšenica, hovoríte, v dobrom stave, snehu na poliach je. Čo možno radíte odborníkom do polí? Teraz už v tejto chvíli nemožno ísť teda pozrieť, čo sa deje. Čo sa vôbec týka toho, aby sa videlo, čo sa stalo, znamená, musíme mať také temperatúry ponad nulu, aj dní, znamená niekoľko dní do 5-6 dní, že by sa to ten sneh stopil, aby sme vôbec videli, aké situácie sú konkrétne tie obilniny. Ja vravím, skeptik som, čo sa týka tej repky olejnatej, ale mám nádej, že to predsa bude dobre. Nie som ja obichádzala terén, obišla som to pod snehom, listy vyzerajú zelené celkom poriadku, ale aby si videl, či je tá bylina živá, na čím ju vykopať. Zem je zamrznutá, minus 15-20 stupňov je, to by bol na čím voľaký hašo, ale aj voľakto silnejší, aby to vykopal. Aj znamená zniesť do teplej miestnosti a potom preseknúť tú bylinu a vidieť, ak je to biele tkivo, potom by bola živá, ak je tmavé, znamená, že vymrzla. Ale predsa to nemôžeme teraz robiť, keď bude čas teplejší, bez snehu, potom sa to prezrie a potom budeme mať tak nejaký stav o tom. Vrátim sa ešte trochu len na pšenicu, verím, že to poľnohospodári vedia. Ale či sa pýtajú, koľko sa pýtajú odborníkov, či s prihnojovaním teraz, kedy plánovať, či je to možné vôbec?
A tehnički je možne, tehnički je možne prihnojovać, međutim, zato što je zamrznute. Dobre, trochu je čaši nađe možno svoju parcelu, zato što je pokrita snijegom, ali normalno, každi vije gdje je to. Međutim, prihnojovać način, kad zoberješ ten uzorak, tu Enmin metodu, kad vidiš koliko to hnoju način, nikto njema prevelja penjazi, že bi ih tak hadzao do vetra, čo sa vravi, alebo do vodi. Znači, odrobiti je zemljišne uzorke, vidjeti koliko toga azotu je potrebne, a teraz to tehnički ne možemo. Robiti skrste i to niske temperature, znamena sloj od 15 do 20 cm je primrznuti, znamena všetko sa to trochu prolongira, a konkretnje ani same odbornici, konkretni z fakulti, odporučaju račej pozdješije prihnojovanje, dakujući tomu že je zem primrznuta, ak bi ta a jak bude nahodo velika prikrivka snjehova, ak to bude 20 cm, hnoj sa hodi, napríklad ta urea, ona bi topenjem snjehu zišla veľmi nisko, ta bilina bi ju vôbec nevyužila, alebo veľmi malé percento, takže bi to bolo bolj hodžene peniaze. Znamená počúvať odborníkov, keď príde tomu čas, dá sa to najavo, a urobiť, znamená prvú čiastku, možno to ureu, a potom druhú, keď sa príroda počína zobúdzať, keď stabilina bude schopná si zobrať to, čo je potrebné, a urobiť potom to takým ánom, sánom, alebo tak niečím. Ďakujem veľmi pekne za tieto informácie. Teda poľnohospodári by ste mali tešiť, pokým je táto snehová prikryvka. Keď ide o počasie, meteorológovia predpovedajú, že sú ešte možné sneženia, ale aj nízke teploty. No predsa ľadové dni, aké sme mali pred týždňom, že by sa viacej v tejto zime nemali zopakovať. Пойдем машину, ваш пилава,
Posankovačke dlhé zimné večery možno pekne stráviť pri knihe. Čítanie kníh už pre niektorých vyšlo z módy, ale knihy majú dosť veľký význam pre človeka a pre dieťa je kniha kľúčom do čarovného sveta poznania a fantázie. Ako vytvoriť u deťoch zvyk čítať? Pokúsime sa na to prísť s hostkami dnešnej relácie, dvomi spisovateľkami pre deti, Annou Malkovou a Máriou Vrškovou. Dobrý deň, vítajte. Prvé, než sa venujeme tejto problematike čítania, chcem vám zagratulovať k odmenám, ktoré ste dostali na konci minulého roka. Bolo to na súbehu Zorničky. Vy ste, Mária, dostali druhú cenu za báseň a vy, Anna, tento raz cenu pre prozaickú prácu. Však? Áno, tretiu, ďakujem. Gratulujem ešte raz a povedzme si niečo vlastne o tom súbehu. Vy sa ho už takmer pravidelne zúčastňujete obe. No, ja som sa tak proste náhodou dozvedela v Hlas ľudu, že sa vypisuje súbeh na práce detské. A ešte som, tak povedať, bola neosvedčenou spisovateľkou. Písala som tak viacej pre seba, pre svoje vnúčata. A zúčastnila som sa toho súbehu a odrazu bolo veľké prekvapenie pre mňa, pravda, že je potešenie, že som práve ten prvýkrát získala prvú cenu pre poéziu. Bol to pre mňa príjemný pocit, takže to mi bol aj podnet, aby som pokračovala aj písať intenzívnejšie, aj zúčastňovať sa na súbehu. Tentokrát to bola poviedka, ktorá je odmenená, áno, tak? Áno, tentokrát bola poviedka, treťou cenou je odmenená. Môžete nám trošku neskôršie úryvok z tej poviedky aj prečítať. A keď ide o vašu odmenenú báseň, ktorá je to báseň a ktorý je štýl písania, lebo vieme, že Anna stále zadržala rimovanie v básniach. Tohto roku som sa zúčastnila s básňou, ktorá sa volala Tajomstvo za domom a od prvej strofy tam bude niečo tajomné, neprezrádzam to, držím čitateľa v napätí a dozvie sa to vylúštenie tajomstva až v záverečnej strofe. A ja dodržiavam rým, mám rada systematickosť, pravidelnosť, takže dodržiavam aj rým, aj rytmizáciu. Asi zvlášť, keď ide o detské básne, asi je rým niečo, čo je im možno aj zaujímavejšie. Myslím si, že áno. Poznám možno málo autorov, ktorí tvoria voľným veršom pre deti. Myslím si, že ak to má tu ten rím takú postupnosť, že sa to dieťa aj ľahšie naučí, aj krajšie sa mu to číta možno. V Lani na prehliadke 3x2 mali sme príležitosť vidieť vašu knihu. Bola to vlastne prvá zbierka básni pre deti, Lekvárový chlebík. Predtým vám vyšla aj zbierka nábožnej poézie však. Áno, ale zbierka nábožnej už je tomu 7 rokov, to vyšla vlastným nákladom a teraz mi Slovenské vydavateľské centrum ohodnotilo, že proste vyšla mi zbierka básni a vyšla pred Vlani, koncom predvlanejšieho roku, ale promocia bola na 3x2 v vlanejšom roku. Obe teda píšete aj prózu, aj poéziu pre deti. Vy, Maria, máte asi 2 knihy, ktoré vyšli v Srbsku? 2 knihy vyšli v Srbsku a 2 knihy ešte predtým na Slovensku a viacej ma to vťaha k tej poézii, prózu, menej píšem. Keď ide o súbeh, ktorý vypisuje Zornička, v Lani bolo dosť prihlásených prác. Zdá sa, že nejak sa viac tvorí pre deti alebo sa zjavujú noví autori? Pracujem so Zorničkou už viac rokov. V Lani som dokonca bola v komisii súbehu Zorničky. A ja, keď sa dozviem, že je vyhlásený ten nový ročník, tak všetkým v okolí dávam vedieť, dávam linky na internet, aby sa čo najviac ľudí zapájalo, pretože si myslím, že je potrebné hľadať aj nové talenty, ktoré sú niekde ukryté. Možno sa mnohí o tomto súbehu ani nedozvedia. Takže sa snažím, aby sa čo najviac obyčajných ľudí z mojich známych kamarátov tuto v okolí, aby sa o tom dozvedeli. A cieľom tohto súbehu je nielen podporovať tých, ktorí sú už známejší, ktorí už trochu tvoria, ale hľadať aj úplne nové talenty. Vy ste, Anna, z povolania vychovávateľka, vždy ste mali na blízko k deťom. Áno,
vždy som mala blízko aj k poezii, aj k próze, ešte v základnej škole som aj recitovala. Boli to aj recitály spoločné, bolo aj myslím, sama som vystupovala, profesor Venoma viedol k tomu. Aj bola som aj členkou literárnej skupiny Ľudmily Hurbanovej medzi zakladateľmi. Takže blízko som mala vždy k písaniu a k deťom, pravda, že z povolania a nie len z povolania, to sa proste musí chcieť. Takže potom, keď už moje deti prišli, počala som im vymýšľať rozprávky a tak to vlastne začalo. Teraz už trochu viacej pre vnúčata tvorím, im to čítam a tak. Radšej poéziu či prózu, Mária? Hovorí, že radšej tie básne. No, záleží od inšpirácií. Nemôžem presne povedať. Kedy čo, proste nepíšem veľa. Ani možno ani na tak na objednávku, že môžem napísať. Proste u mňa je to tvorivá sila, chvíľka inšpirácií. Vieme, že Anna tvorila ešte ako mladá, ešte ako žiačka, s tým, že tak bojazlivo to vtedy bolo a nezverejňovala. Kedy ste vy začali a vlastne prečo pre deti píšete aj pre dospelých? Píšem aj pre dospelých. Ja som začala ešte v detstve, chodila som 10 rokov na základnú umeleckú školu, odbor literárno-dramatický a tam sme sa venovali divadlu, knihám, aj vlastnej tvorbe. Robili sme tam rôzne zaujímavé cvičenia na rozvoj vlastnej tvorby. Prispievala som potom aj do nejakých školských časopisov, dokonca som veľmi krátko pracovala aj v televízii na Slovensku, v takej lokálnej malej televízii. A keď som sa presťahovala do Srbska, tak som popri deťoch na materskej dovolenke mala nejak viacej času sa venovať tejto mojej záľube a potom sa to naplno rozvilo, keď som začala spolupracovať so Zorničkou. Čítať je veľmi dôležité, všetci to vieme. Ale že deti vraj do čítania netreba nútiť, treba im ponúknuť nejakú knihu, ktorá ich zaujme. Obe ste matky, vy, Anna, už aj stará mama. Ako si vaše deti vytvorili vzťah k čítaniu? Ja som u detí mojich nemohla presne vytvoriť vzťah k čítaniu, beletristiky a pekné. Moje deti chceli encyklopédie strašne čítať. Takže proste neviem. To sa pozdejšie ukázalo konkrétne u syna, že v tom smere išiel, že zakončil elektrotechnickú fakultu. Takú beletristika ho moc nelákala. A teraz u vnúka ani toho môžem povedať, že neláka veľmi. Tiež radšej chce zvieratá, encyklopédie, rôzne poznatky, proste mňa prekvapí, čo všetko vie. Teda ku knihe má blízko, ale nie poézii, próze a tak. Vaše deti sú školopovinné deti však? Staršie, teraz prvák a práve teraz sa začína učiť čítať, ale čítavame si doma vlastne od malička. V každej izbe majú veľkú policu plnú detských kníh, aj kamarátom hovorím, ak nám chcete niečo darovať, tak žiadne hračky, radšej knihy a dokonca máme aj knihy v slovenčine, srbčine aj v češtine. A veľmi radi si aj sami prezerajú nejaké pekné, ak sú pekné ilustrácie, tak si aj sami prezerajú. A teraz najobľúbenejšou knihou je Mach a Šebestová. Vaša kniha, ktorá vyšla ku koncu minulého, vlastne to už pred minulého roka však, Štvorlístok. Štvorlístok, či... to vyšlo tuším, už aj 2 roky a... to bude. Tak, tam zaujímavé nie sú iba básne, ale sú aj rôzne riekanky. A je to tiež také niečo zaujímavé, čo by deťom sme mali čítať, kým sú malé a potom aj keď už vedie čítať samé. Teda z toho sa niečo tiež môžu naučiť. Áno, ja som sa v Zorničke v praxi dozvedela, že deti nemajú radi dlhé texty, takže aj v tom mojom štvorlistku sú kratučké texty. Boli tam aj hádanky, riekanky, básničky, kratučké príbehy. A takisto aj teraz v decembri 2016 mi vyšla kniha Ja sa z teba zbláznim a je tam 20 kratučkých príbehov o malom chlapcovi a o jeho dobrodružstvách, nezbedníctvách. Pravda, že knihy, ale aj detské časopisy by mali deti čítať. Čo im je v ponuke, keď ide o Vojvodinu a časopisy po slovensky
Je ich nadostač? Pre deti myslím si, že vo Vojvodine existuje iba Zornička, potom možno tie školské časopisy, ktoré si každá škola si robí nejaký svoj časopis. Iné pre deti nepoznám okrem Zorničky. A na Slovensku je tá ponuka oveľa širšia, ale tuto dávame dôraz, aby to bolo literárny časopis, kde sú literárne texty, ktoré sa dajú využívať aj na hodine slovenčiny napríklad. A na Slovensku je mnoho tých časopisov už také, že sú tam celostránkové reklamy, nejaké vystrihovačky, vyfarbovačky a podľa môjho názoru je tam toho čítania čím ďalej, tým menej. A čo by mal obsahovať dobrý časopis pre deti? No, z praxe viem, že prvé, čo ich zaujíma, sú vtipy, všelijaké doplňovačky, hádanky, omaľovanky. Mm-hmm. A my sa snažíme vždy dať na váhu, aby bolo rovnako aj z krátkej poézie, aj krátkej prózy. Viem, že dnes deti radšej chcú počítač, tablet, mobil. A zdá sa mi, že Zorničku môžu čítať aj prostredníctvom internetu, že je digitalizovaná. Áno. Janko Žolnaj, člen našej redakcie, sa o to stará. A vždy tam pridá, keď ten časopis vyjde, potom ja mu všetky texty pošlem a on to všetko pridá na ten web aj s ilustráciami. A veľmi často sa nám stáva, že si nás milia s bratislavskou Zorničkou, pretože bratislavská Zornička nemá svoju webovú stránku, a teda kto si chce nájsť Zorničku, tak sa im vždy vyhodí tá naša srbská, takže si nás často milia. Môžeme teraz, áno, počuť aj úryvok z tej vašej odmenenej poviedky? Ja som si pripravila taký krátučký úryvok. Poviedka sa volá Nedokončená rozprávka. Na chodbe zatichol každý ruch. Žiaci odišli do triedy na ďalšie hodiny a šarkaní sa začali medzi sebou rozprávať. Rozprávali sa, ktorý z nich je najkrajší, ktorý najpestrejší, ktorý má najviac mašličiek, ktorý má najhustejšie vlasy. A tak trochu medzi nimi vznikla aj škriepka. Ticho, kamaráči, povedal jeden. Ide učiteľka. Všetci zatíchli, lebo chodbou práve prechádzala mladá učiteľka anglického jazyka. Jo, jaká je pekná, poznamenal tíško jeden zo šarkanov. A ako príjemne navoňalkovaná, poznamenal Mirkin šarkan. Keď už nebolo počuť opätky učiteľkyných topánok, šarkany pokračovali v rozhovore. Kamaráči, povedal jeden, ja sa tu už pomaly začínam nudiť. A ja, pridali sa ďalší. Mňa už tieto špendlíky svrbia, povedal iný. Pozrite von oknom, aké je pekné počasie. Vetrík poduchuje. Nemali by sme radšej zutekať von a slobodne letieť oblohou. Jaj, len to nie. Veď ešte nemáme priviazaný povrázok, s ktorým nás deti budú navigovať pri letení. A potom, čo by na to povedali deti? Boli by iste smutné, keby sme odišli na svoj let bez nich. Máš pravdu, zhodli sa všetky šarkany. Musíme počkať, kým bude priaznivé počasie pre náš let. Ako končí táto nedokončená rozprávka, dočítame sa v novom čísle Zorničky, však, Maria? A najprv uverejňujeme tých, ktorí skončili na prvých miestach, potom na druhých, takže konkrétne táto proza príde na rad v marci. A jednu strofu vašej básničky môžeme si počuť, či nie? Na spameť to nie. Asi neviem. Tak to potom v čísle februárovom asi, tak? V čísle, áno. Tak budeme sa tešiť aj na tie nové čísla Zorničky. Školy berú pravidelne? Áno. Vždy v septembri zisťujeme nový počet odoberateľov a tohto roku je to okolo 800 žiakov. Ďakujem a gratulujem obom. Ešte raz verím, že budete pokračovať v písaní a že uvidíme ešte nové knihy aj v tomto roku možno. Anna, je v príprave niečo? No, túžbou mi je, poneváč mám už hodný počet poviedok, že by som možno sa zúčastnila na súbehu a proste uchádzať sa, ak by Slovenské vydavateľské centrum malo záujem. Teda máme Lekvarový chlebík, zbierku básni a budeme čakať aj na tie poviedky. Pravda, že tešíme sa aj na vaše nové knihy a v prvom rade na nové čísla Zorničky. Ako sme povedali, jediný časopis pre deti, no tie akože
menšie deti, možno nižšie ročníky v základných školách. Ďakujem ešte raz za pokračovanie relácie o vyučovaní slovenského jazyka na školách vo Vojvodine, čo bolo aj témou stretnutia predstaviteľov koordinácie národnostných rád a pokrajinského sekretariátu vzdelávania. Stretnutia predsedov výborov pre vzdelávanie, koordinácie národnostných rád, národnostných spoločenstiev Srbska sa zúčastnili predstavitelia maďarskej, rumunskej, rómskej, vlašskej, bunevskej, bosenskej, chorvátskej, ako aj našej národnostnej rady. Predovšetkým postavenie materinského jazyka s prvkami národnej kultúry, teda statusu tohto predmetu, je na témach každého stretnutia v ministerstve aj v Národnej rade vo výbore pre vzdelávanie. Tentokrát sme dostali nové informácie, že sa tento problém plánuje riešiť dlhodobo. Za prítomnosti štátnej tajomníčky Gordany Predičovej na stretnutí sa hovorilo o realizácii podpísanej dohody, o vydávaní učebníc v jazykoch národnostných menšín, o schvaľovaní dodatkov k programom prírody a spoločnosti, dejepisu, hudobnej a výtvarnej kultúry, o dejinách, kultúre a tradíciách špecifických pre každú menšinu. Bude sa robiť v tomto roku kalendárnom CD-čko z hudobnej pre 3., 4. až 5. ročník a plánuje sa urobiť sprievodné CD-čka k čítankám na prvom stupni zo slovenčiny a pre slovenčinu s prvkami národnej kultúry od 1. až po 8. ročník sú tam teda 3 učebnice. Ku všetkým trom, ku kompletu by mala potom pribudnúť aj takáto akože čítanka, kde budú načítané tieto texty odborníkmi, samozrejme spolupráci so slovenskou redakciou, s rozhlasom. Najväčšia pozornosť sa však venovala postaveniu voliteľného predmetu materinský jazyk s prvkami národnej kultúry, kde predstaviteľka ministerstva Jasminka Peruničičová-Alenová informovala prítomných o tom, že sa do 5. ročníka uvedie informatika ako povinný predmet. Všetky ďalšie voliteľné predmety by sa mali presunúť do kategórie školských aktivít a materinský jazyk by mal zostať ako jediný voliteľný predmet v tejto kategórii. Žiak si ho potom môže zvoliť ako voliteľný predmet, ale iba na jeden školský rok. Keď ide o ďalšie ročníky, žiaci sa aj nadalej budú anketovať podľa zaužívanej praxe. Predovšetkým je podstatné anketovanie žiakov, ktoré je prisľúbené tentokrát, že už od apríla bude k dispozícii, že bude vysvetlené rodičom, čo si myslím, že je dôležité, aby sme aj prostredníctvom médií zdôrazňovali a vysvetľovali, že anketné lístky budú vlastne dva. Jeden z nich bude voliteľný predmet, ktorý sa bežne evidentuje, známkuje a počíta dieťaťu ako, by som povedala, jeden vyučovací predmet. Do priemeru známka nejde, ale teda považuje sa, že dieťa hodiny slovenčiny má zakončené. Druhá ponuka bude tzv. Fakultatívny predmet. Na zasadnutí predstavitelia menšín navrhli aj členov do Národnej osvetovej rady, ktorí by mali hájiť záujmy koordinácie národnostných rád. To je najvyšší orgán v oblasti vzdelávania, ktorý počíta 45 členov na štátnej úrovni a koordinácia národnostných rád má tam jedného svojho predstaviteľa. Konkrétne bola predstaviteľka, ktorej končí mandát v máji, zvolená z rumunskej menšiny. No a tentokrát je návrh, aby slovenská menšina tam dala svojho predstaviteľa, teda je to zatiaľ návrh, ktorý pôjde na výbor parlamentný najprv na posudzovanie a potom vlastne všetkých členov tých, ktorí budú mať nový mandát, bude schváľovať republikový parlament. Za členku tejto rady navrhli predstaviteľku našej národnostnej rady, koordinátorku výboru pre vzdelávanie Svetlanu Zolňanovú a za členov pracovnej skupiny pre práva národnostných menšín navrhnutí boli Esad Džudža, Darko Sárič-Lukendič, Aniko Jerasová a Slobodan Golúbovič. Ešte jeden z krokov, ktoré ministerstvo podujalo, bol vypísaný súbeh na školských poradcov, spolupracovníkov. Je to teda externé angažovanie pri ministerstve, kde samozrejme slovenská menšina na súbeh prihlásila svojich kandidátov a očakávame, že aspoň jeden a možno aj viacerí poradcovia z radou Slovákov budú angažovaní, ktorí budú môcť potom sledovať aj vzdelávanie samozrejme v slovenskej reči. Členovia koordinácie národnostných rád by sa v budúcnosti mali s predstaviteľmi ministerstva stretávať raz mesačne.
Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu.
Všetky nedele a ďalšie sviatky v priebehu jedného roka tvoria cirkevný rok a postupne predstavujú celú cestu spásy, ktorá vyplýva zo života a diela Pána Ježiša Krista. Cirkevný rok sa začína prvou adventnou nedeľou. Je to posledná nedeľa v novembri alebo prvá v decembri a končí sa poslednou nedeľou po Svätej Trojici. V adventnom období boli v Slovenskej evangelickej cirkvi Starej Pazove aj v lani už tradičné benefičné programy a o tých a vôbec o minulom cirkevnom roku viac v pokračovaní v náboženskej časti Hrad prepevný. Ohodnočí koniec roka staropazovský pán farár Igor Feldy. Srdečne zdravím našich divákov a teším sa, že môžeme pozitívne zhodnotiť naše adventné a vôbec vianočné udalosti, ktoré sme mali. Až sme pozitívne prekvapení, že napríklad koľko ľudí prišlo na ten ekumenicko-diakonický alebo humanitárny, ako chcete, koncert, plný kostol bol, keď vystúpili chóry z troch najväčších kresťanských vierovyznaní, rímsko-katolického, pravoslávneho a evanjelického vierovyznania. Bolo nádherné, že sa mohli aj kňazi týchto vierovyznaní prihovoriť a v teple Kristovej lásky, že sme mohli byť všetci spojení, všetci prítomní a počuť si, myslím si, veľmi kvalitný prednes zborového spevu. Zbierka bola tiež vysoká, okolo 10 000 dinárov. A druhá udalosť, ktorá bola v štvrtú adventnú, ak sa nemýlim, to bol ten vianočný bazár, ktorý tiež bol tak OK, by som povedal, navštívený. Neviem, prečo dosť ľudí mi povedalo, že neboli informovaní. Ja viem, že ste aj vy informovali, že sme dali aj na internet, ale ľudia nestihnú všetko a potom im je možno ľúto, že nevedeli, že ten bazár bol. Tak už aj teraz hovoríme, že keď Pán Boh dá, my máme plány každý rok, týždeň alebo dva, pred Vianocami organizovať vianočný bazár, nechaj sami ľudia sa informujú, kedy presne to bude a potom, aby boli radi, keď na neho prídu. Aj tam sa pekná suma financií zozbierala. A prečo to všetko hovorím? Pretože tohto roku sme sa rozhodli podporiť ešte jeden rok života pre Jacksona Neňgu. Je to, by som povedal, pazovský adoptovaný syn, alebo
adoptovaný syn aspoň cirkevného zboru, keď každý rok za neho zozbierame okolo 400 eur a ešte jedna osoba dá aj 50 eur, 500 stojí samotné školenie, ešte 50 eur potom nájdu zo Slovenska niekde, tak je to absolútna, by som povedal, sirota, ktorá stratila obidvoch rodičov, nemá kde sa podieť a tu mu dávame možnosť, aby chodil do školy, aby mohol byť oblečený, aby mal dobré jedlo, aby chodil do kresťanskej školy. Je to tiež taká ekumenická činnosť, lebo toto organizuje vlastne Univerzita svätej Alžbety z Bratislavy, ktorá je inštitúcia v rámci katolíckej cirkvi, ale to nevadí. Nehľadíme proste na vierovyznanie, ale pomáhame. Jackson nám poslal aj svoje fotografie a tiež poslali tí pani doktori, ktorí sú tam ako misionári, jeho známky. Tak môžem povedať, že sa dobre učí, že je, ja si myslím, lebo tam majú nejaké kredity, nejaké percentá, tak zdá sa mi, že je to medzi veľmi dobrým a výborným. Chlapec je veľmi zlatý, trošku bol smutný, nebol veľmi usmievavý, ale asi ten ťažký život ho núti k tomu, aby menej mal úsmev na tvári. Práve prednedávno sme sa s mládežníkmi aj fotografovali a zašlime mu tú fotku s takými úsmevami, so srdiečkami. Nech vie, že na ňo myslíme nielen finančne, ale aj modlíme sa pre neho a boli by sme radi, aby niekedy možno aj prišiel medzi nás, nech ho vidíme. Teda ten rozdiel do tých 400 eur vlastne cirkevný zbor podporí, čo sa nenazbieralo na týchto našich aktivitách a pôjde tam, kde má ísť. No, vianočné sviatky, služby Božie tiež boli krásne navštívené. Verím, že ste to pozerali, že bol pekný program detí. Na prvú slávnosť vianočnú vystúpil chor Tília, chor Primavera. Mali tiež nádherný spev. Kostol bol relatívne plný. Niektorí nám aj zostali ďalšie nedele, noví, to sa veľmi tešíme, najmä menej mužov. Žien je ešte OK v kostole, ale mužovia nám nejak chýbajú. A potom začala táto zima a tieto teploty mínus, tak kostol plný bol, alebo poluprázdny, ako chcete, no ale uvidíme, či tieto sviatky učinia to, že sa niekto rozhodne aj riadne chodiť do kostola, čo sa tešíme. A najmä, aby sme sa všetci rozhodli žiť v Kristovej láske. Oh.
Za všetkom môže čas, ale to, ako ho využiť, je iba v našich rukách. Tak využite tieto nedeľné chvíle na najlepší možný spôsob a je to určite v kruhu rodiny a vám najbližších ľudí. Nám chvíľu času venujte aj o týždeň v relácii S vami a pre vás. A dnes ešte prv, než sa rozlúčime, tak vám pripomenieme, že na sobotu v Starej Pazove bude Pavlovská zábava. Na Zuzanské zábavy sme si v Starej Pazove už zvykli, no Pavlovské sme nemali. Tak je to jedna novinka, s ktorou začína tento rok 2017 Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Zároveň aj všetkým Pavlom v Starej Pazove a v okolí, kde nás pozerajú, gratulujeme k meninám a na všetkých vás sa tešíme v novom čísle relácie už o týždeň. Dovidenia a všetko dobré.